Rada konferencie biskupov Slovenska pre zdravotníctvo pozýva na celoslovenskú púť zdravotníkov do diecéznej svätyne v Obišovciach v sobotu 7. júna so začiatkom o 9. hodine. Slávnostnej svätej omši bude predsedať košický arcibiskup metropolita Monsignor Bernard Bober a v homílii sa prihovorí pomocný biskup Bratislavskej eparchie vladyka Milan Lach. Podrobnosti ponúka stránka ke-arcidieceza.sk. Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity pozýva na konferenciu Pamäť a identita pri príležitosti 30. výročia návštevy svätého Jána Pavla II. V Prešove. Konferencia sa bude konať 11. až 12. júna. Jej súčasťou bude výstava poľskej výtvarničky Joanny Sobčík-Pajong, ktorá bude prístupná do 3. júla. Podrobnosti nájdete na stránke Grécko-katolíckej teologickej fakulty. Domček blahoslavenej Anny Kolesárovej pozýva na púť rodín s témou Hlavu hore. Púť sa bude konať v nedeľu 29. júna. Tešiť sa môžete na svätú omšu s biskupom Marekom Forgáčom, svedectvo manželov, pokladovku a adoráciu. Podrobnosti nájdete na stránke domček.org. Komunita Emanuel pozýva na konferenciu Boh má srdce. Konferencia sa bude konať v sobotu 28. júna od 9. hodiny v M-aréne v Prešove. V programe sú chvály, svedectvá, prednáška, adorácia a svätá omša. Podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke emanuel.sk. Grécko-katolícke arcibiskupstvo v Prešove a Združenie Sakrálne spevy Východu pozývajú na 34. ročník Medzinárodného festivalu duchovných piesní byzantského obradu. Festival sa uskutoční v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Prešove 13. až 15. júna. Na festivale sa predstavia zbory zo Slovenska, ale tiež zbor Gaudeamus z Brna či ukrajinský grécko-katolícky zbor Augustína Vološina z Užhorodu. Podrobnosti ponúka stránka grkatpo.sk. Spolok svätého Vojtecha a košická arcidiecéza pozývajú na slávnostný program pri príležitosti z tého výročia biskupskej vysviacky Jozefa Čárskeho. Program sa bude konať vo štvrtok 5. júna a začne sa svätou omšou o 18. hodine v dóme svätej Alžbety. Pokračovať bude v Dominikánskom centre príhovorom arcibiskupa Bernarda Bobera, prednáškou profesora Petra Zubka a uvedením knihy Hľadajúci stratených, ktorú spolu s riaditeľom spolku svätého Vojtecha Ivanom Šulíkom uvedie jej autor Ján Malý. Podrobnosti ponúka stránka ssv.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.